Dobrý deň, vítajte pri sledovaní úvodného videa k strategickým tréningom. Stále druhý tréning v každom tréningovom mesiaci je venovaný stratégii a pokúšam sa teda vám tú stratégiu sprostredkovať cez rôzne pešiakové štruktúry. Môžete si pozrieť v témach na stránke šachovetréningy.sk v mojich témach, akým pešiakovým štruktúram sa venujem, ale dnes to nebude úplne až tak o pešiakovej štruktúre. Dnes sa pozrieme na rôzne typy sicilskej. Bude to z pohľadu bieleho, čiže aj taký trošku recept, ako hrať sicilsku za bieleho. Mám teda na mysli otvorenú sicilku a pozrieme sa takmer na všetky možné varianty, aké čierny môže hrať. Ku každému variantu nebudem preberať nejakú hlbokú teóriu, ničím ďalekým vás nebudem zaťažovať nejakými košatými variantami, ale pozrieme sa na také základné myšlienky a skúsim vám vysvetliť, prečo si myslím, že tie varianty je dobré hrať, prečo na takú sicilku taký ťah a na takú sicilku taký ťah. Všetko to uvidíte. Vedľa mňa už vidíte teda v takých bodoch napísané postupne takú osnovu tohto tréningu, že čomu sa všetkému budem venovať. Takže pozrieme sa na Najdorfov variant, čo je teraz v poslednej dobe považovaný za taký ako keby najlepšia zbraň čierneho v sicilskej, čiže tak má najväčšiu popularitu. Potom sa pozrieme na takú klasickú sicilskú obranu, kde teda čierny hrá jazdec F6, jazdec C6. Tam biely môže použiť tzv. Rauserov útok. Potom na Paulsenov variant, Svešnikovou variant a Dračí variant. To sú také podľa mňa hlavné sicilky, ale prizastavím sa aj pri nejakých takých bočnejších variantách, ktoré nie sú až tak často hrávané. Takže dúfam, že si každý príde na svoje, aj keď nehrávate možno všetky tieto varianty alebo niečomu sa možno ako za bieleho sa niečomu chcete vyhnúť, ale možno, že z tohto tréningu aspoň nejaký variant vás osloví a niečo užitočné si odnesiete. Takže aj keď každý teda tréning začína takým úvodným diagramom alebo tzv. Rozcvičkou, tak myslím si, že keď ste si už v hlave premysleli, ako tie varianty asi vznikajú, ako vyzerajú a čo všetko obnášajú, tak môžeme to považovať za úvodnú rozcvičku a hneď sa poďme pozrieť teda na prvý variant, ktorý nás čaká, a to je teda Najdorf. Tak určite ste prišli na to, že mám teda na mysli otvorenú sicilku, teda E4, C5, jazdec F3 s ďalším D4 za bieleho. Myslím si, že je dobré vlastne vstúpiť do tej otvorenej sicilky a čeliť tým všetkým teóriám, teda celej teórii. Samozrejme sú aj iné možnosti, napríklad zahrať strelec B5 alebo aj zavretú sicilku, že postaviť strelca na G2 a také rôzne iné možnosti, ale to sú také bočné veci, s ktorými asi až tak dlhodobo nebudete úspešní. Môže to byť dobré ako prekvapenie, môže sa vám to aj páčiť, môže vám sedieť ten štýl hry, tá štruktúra, tie pozície, môžete byť obohatí v tom, ale to je možno dobre pre vás. To je v poriadku, ale asi tak objektívne asi najlepšie je teda naozaj zahrať D4 a ísť proste do tej otvorenej sicilky. Takže jazdec F3 a teraz čierny má teda na výber jazdec C6, D6, E6 a tak ďalej. K tomu sa všetkému dostaneme, ale začneme teda ťahom D6, biely teda D4, CD4, jazdec D4. Teraz čierny obyčajne hrá jazdec F6, aby prinútil bieleho jazdca skočiť na C3, aby pokryl teda E4 pešiaka. Pokiaľ by čierny zahral nejaký iný ťah, napríklad E6 alebo G6 alebo jazdec C6, tak biely môže zahrať C4 a prejsť do márociho štruktúry, čo je považované ako za takú celkom výhodu za bieleho. Takže preto jazdec F6, aby biely zahral jazdec C3 a teraz už nemôže vlastne zahrať to C4. No a Najdorf je teda vlastne teraz v tejto pozícii ťah A6. No a ja si myslím, že teda najlepšia zbraň na Najdorfa, aj keď názory sa rôznia a stále je iná móda, stále sa to obmieniajú tie varianty, ale
najnovšie sa to tak ustálilo, že sa považuje za dosť dobrý ťah teda na Najdorfa ťah H3. Hej. Môže sa vám to zdať divné, že v tejto pozícii je asi najlepší ťah za čierneho A6 a v tejto pozícii, ako ja hovorím, že je najlepší ťah za bieleho H3. No tak kto by to bol povedal, že takéto ťahy, ale má to svoju logiku a má to svoje dôvody, teda, ktoré teraz vysvetlím. Ide o to, že čiernemu sa to A6 takmer vždycky v Sicilke hodí. On berie pod kontrolu B5 a sám chce zahrať B5, strelec B7 a útočí na E4 pešiaka. A okrem toho teda čierny má také dve koncepcie vývinu. A záleží na tom, že teda kde postaví svojho E pešiaka. Či zahra E6 alebo zahra E5. No a on to E6 alebo E5 zahra podľa toho, kde biely vyvinie svojich strelcov. Teraz v tejto pozícii má biely veľmi veľa ťahov na výber a sú viaceré také hlavné varianty, ktorým proste veľa veľmajstrov verí, že toto je najlepší ťah. A to sú napríklad ťahy strelec E3, alebo strelec G5, alebo strelec E2, alebo strelec C4. Všetko ťahy strelcom a podľa toho sa čierny potom zachová, či zahra E6 alebo E5. Tak napríklad na strelec C4 nebude hrať E5, hej, lebo by si oslabil pole D5 a ten strelec C4 je tam už akurát dobre postavený, ale zahra E6, aby otupil toho strelca. Taktiež napríklad na strelec G5 je dobré za čierneho E6. Ale napríklad na strelec E3 už sa o čosi viac hráva E5, aj sa to považuje za trošku lepšie ako E6. Takže na strelec E3 už E5 môže čierny hrať. A proste čierny sa dynamicky prispôsobí tomu, čo hrá biely. No a preto teraz biely jednak robí takú tiež vyčkávacú taktiku. Nech sa čierny prvý vyjadri s tým pešiakom a potom vlastne postaví tých svojich strelcov. A navyše druhý zmysel toho ťahu H3 je teda v tom, že to nie je len vyčkávajúci ťah, ale aj veľmi aktívny ťah, lebo pripravuje vlastne postup G4, G5. A ten postup G4, G5 je pre bieleho veľmi dôležitý, pretože tak on chce získať kontrolu nad centrom. Chce vyhnať toho jazdca z F6 a proste kontrolovať D5 pole, kontrolovať lepšie centrum. Navyše potom vieme, že teda v Sicilke biely veľmi často robí veľkú rošádu. Myslím, že vo všetkých týchto variantách, ktoré budeme preberať až na Svešníková, bude vlastne biely robiť veľkú rošádu. No a čierny obyčajne robí malú rošádu a potom vlastne, keď má biely to G4, G5, tak už je to nejaká predispozícia k útoku, že už má naťahaných tých pešiakov G4, G5. Takže preto si myslím, že H3 je správny ťah. Ešte teda odbočím k inému ťahu za čierneho, keby teraz čierny hneď zahral E6. Takzvaný Scheveningen, hej, keď zahra biely povedzme strelec E2 alebo strelec E3, normálne vývinové ťahy, ale je tu teraz pre čierneho jedna veľmi nebezpečná vec, nepríjemná. Mám pocit, že teda preto to čierny to E6 nehrá, inak by to bol celkom dobrý ťah. A biely totiž môže zahrať G4 hneď, takzvaný Keresov útok. Ide o to, že vlastne on ušetrí ten ťah H3, že nemusí si to G4 pripravovať, lebo strelec C8 už na G4 nemierí, môže rovno G4 s ďalším G5. Takže toto je pre čierneho dosť nepríjemné. Odporúčam, aby ste si to sami doma ešte pozreli, teda tento Keresov útok. Veľmi dobrá zbraň za bieleho po E6. No ale vráťme sa teda k Najdorfovi. A6, biely H3. No a teraz čierny má viacero ťahov, ale také dve najhlavnejšie sú teda postaviť koncepciu z E6 alebo zahrať E5. No tak keď zahrá E5, tak teraz je to otázka na vás, že čo myslíte, kde ustúpiť s tým jazdcom? Kde má ten jazdec nejakú budúcnosť? Hej, tak môžete si stopnúť tréning a trošku porozmýšľať. No ten jazdec by bol veľmi šťastný, ak by sa dostal na F5. Lenže trošku smola je pre neho teda to, že nemôže hneď ísť na F5, pretože ak by šiel na F5, tak by čierny mohol zahrať rovno D5. A hneď toho jazdca vlastne podkopáva, to pešiaka E4 hneď podkopáva, je to tam také nestabilné a vlastne po jazdec F5, D5 už čierny stojí asi aj trochu lepšie. Takže jazdec F5 nie.
ale iným spôsobom sa na to F5 môže dostať a to cez jazdec E2, jazdec G3 a potom jazdec F5. A samozrejme ešte pred tým ťahom jazdec G3 biely chce zahrať G4 a ešte viac to F5 vlastne podporiť. Takže jazdec E2 je správny ťah. No a biely teda chce G4, pokiaľ by čierny zahral povedzme nejaký ťah B5 alebo strelec E7 alebo niečo také, alebo strelec E6, tak biely zahra G4, potom zahra strelec G2, jazdec G3, môže aj malú rošádu urobiť, strelec E3. Je to veľmi príjemná pozícia za bieleho, taká ľahko sa rozvíja, taká sama sa hrá tá pozícia. Potom chce jazdcom na F5 skákať, kontroluje D5 pole a čierny časom môže mať problémy na D6. Môže mať slabinu na D6, alebo teda má slabinu na D6 a biely časom môže na ňu útočiť. Takže keď biely stihne to všetko, že G4, jazdec G3, strelec G2, tak stojí dosť dobre. Tak preto čierny má tu aj všelijaké iné možnosti, napríklad strelec E6, G4, D5. To môžem aj takto ukázať. D5, to je zase niečo iné. Tu biely vezme na D5, zahra strelec G2. No, to už je o niečom inom, nebudem sa k všetkému vyjadrovať, ale čierny teraz tu má veľa možností, ale dosť často teda čierny zamedzuje tomu G4 ťahom H5. Takto radikálne. No a teraz biely tu má viacero ťahov. Z toho dve sú také najhlavnejšie, teda má dve najhlavnejšie možnosti a to je strelec G5 alebo G3. S tým, že obidvoma tými ťahmi sa snaží bojovať o pole D5. Keďže čierny si oslabil D5, tak to bude kľúčový bod tejto pozície. No a namiesto H5 ja ešte poviem takú srandu, že je tu napríklad ťah za bieleho jazdec G1. Taká zvláštna vec, že teda ten jazdec prechádza cez F3 a ide teda jazdec F3, jazdec D4, potom sa vrácia na G1, to je veľmi divné, ale čiernemu je teraz veľmi nevhodné to, že má zahraté H5. Že potom keď zahrá napríklad strelec E6, tak biely zahrá jazdec F3, jazdec G5. Nejak takto hrá biely, ale to je len taká sranda na okraj, to neodporúčam. Ale po H5 sú dve hlavné možnosti, strelec G5 a G3. Tak pozrime sa na strelec G5. Vyzerá to ako veľmi logický ťah, veľmi dobrý, pretože dáva do väzby toho jazdca a teda snaží sa bojovať o pole D5. Akurát problém je v tom, že teda on sa za toho jazdca vymení, ten strelec. Ak nie, tak to D5 až tak ľahko nezíska to pole. No a čierny bude mať dvojicu strelcov. No tak môžeme sa na to pozrieť, asi ako to môže vyzerať. Strelec E6, teraz obyčajne biely hra strelec F6, dáma F6, jazdec D5, čierny dáma D8 a jazdec EC3. Čiže tí jazdci výborne sa doplňajú, kontroluje biely perfektne pole D5, ešte teraz čierny G6, ešte strelec C4 biely vyvinie. Ďalšiu figúru, ktorá útočí na D5. No len nie je to až taký jackpot pre toho bieleho, pretože to D5 síce ovláda, ale ten jazdec D5 vlastne nič až také radikálne nenapáda. Na F6 nič nenapáda, na E7 nič nenapáda. A navyše ten jazdec vlastne stojí v ceste bielým figúram, aby útočili na D6. Čiže on trošku tak kryje tú slabinu D6. A teraz sa napríklad môže pokračovať tak, že strelec H6, rošáda, strelec B3, jazdec C6, dáma D3 a teraz čierny buď jazdec D4 alebo aj veža C8 s ďalším jazdec D4. No a teraz obidve strany stoja dobre. Biely nemá žiadnu slabinu, obsadzuje D5, nemá si na čo sťažovať, ale tiež čierny by nemal byť až taký nešťastný z tejto pozície, pretože má dvojicu strelcov. D6 nie je až taká veľká slabina, pretože ten jazdec D5 to tam ako kryje a navyše čierny zahra jazdec D4, to bude mať tiež silného jazdca na D4. No a má nejakú hru po C stĺpci, no a nemá až také veľké problémy. Biely teraz v tejto pozícii môže rozvíjať svoju ďalšiu aktivitu prostredníctvom F4, že zahra F4, ale
vtedy, keď zahra F4 biely, tak čierny to samozrejme na F4 vymení a získa strašne silné pole E5 pre svoje figúry, napríklad pre svoju dámu. Keď to vymení na F4, potom môže zahrať dáma G5 a dáma E5. Dáma na E5 bude strašne silná. Takže tu je to približne vyrovnaná pozícia. Biely nemá až také veľké plus. Môže samozrejme to hrať a o niečo sa snažiť na to D6 útočiť a tak, ale čierny by sa nemal cítiť ohrozený. Takže to je ten ťah strelec G5. Celkom logický ťah, strategicky, útočí vlastne na pole D5, snaží sa mať slabé pole D5 pod kontrolou, ale žiaľ teda tam vymení toho strelca. No a druhý ťah, trošku si myslím, že bojovnejšie za bieleho, je zahrať G3. No a teraz tým ťahom G3 vlastne pripravuje strelec G2 a tiež ide bojovať vlastne o pole D5. No a nechá si obidvoch strelcov v hre. No a teraz čiernym sa môže vyvíjať rôzne. Strelec E6, strelec E7 rôzne, tak môžeme sa pozrieť na jeden variant, že strelec E7, strelec G2, B5, jazdec D5, teraz jazdec berie D5, dáma berie D5, visí väža, tak väža A7, strelec E3, ďalšie tempo, strelec E6, dáma D2, väža B7. Čierny má aj iné rôzne možnosti, ale toto je len tak ilustratívne. A teraz vidíme, že to G3 nie len, že pustilo pole G2 pre strelca, to má ešte ďalší význam, že podporuje F4. Práve, že biely môže proste fúknuť F4 do tej pozície a získať ešte väčšiu aktivitu vlastne. Teraz jazdec D7 napríklad, biely môže B3, hrozí F5 chytiť strelca, tak jazdec F6, veľká rošáda, tam patrí ten král na veľkú rošádu, ako vo väčšine sicilských, malá rošáda a teraz môžete tak na chvíľku sa pozastaviť, porozmýšľať nad týmto, že čo vlastne ďalej biely chce, ale asi vieme, čo chce, len treba proste nabrať odvahu a ísť do toho. Biely zase až tak veľa neriskuje a môže zahrať vlastne, už asi si aj viete sami odpovedať, ťah G4. S tým, že vlastne začína prvý útočiť na kráľa a to je dôležité. Pri rôznostranných rošádach kto prvý začne útočiť. Teraz po H berie G4, teraz vlastne má medziťah F5. Ja postrelec D7, vezme na G4, potom sa zdvojí na háčku, väža H3, väža H1 a proste už tam začína matovať pomaly. Už má F5 natiahnuté a čierny ešte ani nezačal nejak veľmi útočiť a biely tam už má háčko otvorené a tak. Takže tu stojí biely o dosť lepšie. Tak toľko k tomu E5 teda, že mali by ste si zapamätať z tohto môjho rozprávania, že teda ja chcem ísť na E2 s myšlienkou G4 a jazdec G3. No a keď čierny zahra H5, tak máte dve možnosti. Buď strelec G5 alebo G3 a ja teda preferujem asi trošku viac G3. No, poďme sa pozrieť teraz na druhú tú možnosť čierneho, keď nezahrá E5, ale postaví len pešiaka na E6. Tak keď zahrá teraz hneď E6, tak zahráme samozrejme G4 a môžeme sa do toho dostať aj iným poradím ťahov. Napríklad keď zahrá čierny teraz B5, tak zase G4. Teraz B4 nám nevadí, to príde jazdec D5 a po jazdec berie E4 strelec G2 a čierny sa môže vzdať, tam niečo stratí, možno väžu na A8, takže B4 nie je hrozba, ale čierny ide strelec B7, biely strelec G2 a čierny E6. Takže toto môže vzniknúť rôznym poradím ťahov a teraz čierny hrozí vlastne zahrať B4 a zobrať nám na E4 pešiaka. No a to je otázka na vás teraz, že čo by ste za bieleho zahrali? Máte sa báť toho B4? Treba zahrať A3 napríklad, alebo sa nemusíte toho až tak báť, čo má biely hrať. Takže skúste teraz si stopnúť tréning a chvíľku porozmýšľať. Nech sa páči. No, A3 by bola trošku strata času. To B4 nie je až taká reálna hrozba, pretože po B4 máme silný ťah jazdec D5.
tá obeť jazdca na D5 je veľmi typická v sicilských rôznych variantách, či už jazdec D5 alebo niekedy aj obeť na F5 jazdca. Takže preto biely nešľape na mieste, ale ide dopredu a vlastne v prenesenom význame, v tom vývine, takže ide rošádu. A čierny, keď zahrá B4, tak môžeme zahrať jazdec D5, obetovať tam toho jazdca a po E berie D5 má biely krásnu kompenzáciu, pretože má veľmi aktívnu pozíciu. Môže niekedy skákať jazdcom na C6, ten strelec G2 krásne podporuje toho jazdca, to bude dosť protivné pre čierneho. Môže skákať jazdcom na F5, môže hrať G5, napadať toho, plašiť preč toho jazdca z F6 a samozrejme tlak po E stĺpci. A to všetko, keď skombinuje, tak vznikne to, že teda biely má aj viac než kompenzáciu. A teraz, keď sa čierny napríklad bude vyvíjať, že zahrá strelec E7, tak napríklad G5, jazdec FD7, jazdec F5. Teraz je správne ísť jazdcom tu. Napada jazdec vlastne na G7 a keď to čierny pokrie, že urobí malú rošádu, tak príde dáma D4. Ďalšia aktívna možnosť, ktorá sa vlastne ponúka v tejto pozícii. No a teraz hrozí aj mat na G7 a po F6 dáma berie B4. No a teraz už má dvoch pešiakov za figúru. Zase to zobral s tempom, lebo na B7 visí strelec, ešte na D6 chce doberať, čiže má ďalej proste svoju aktivitu takú ako funkčnú a teraz ten čierny musí buď zahrať strelec C8, čo sa mu až tak veľmi nechce, po strelec C8 príde väža E1. Zase tempo musí riešiť toho strelca, na D6 potom visí a tak. A po jazdec E5 vlastne biely môže dobrať figúru, jazdec E7, dáma E7 a F4. A biely doberie figúru, ostane mu pešiak viac a má trošku oslabeného kráľa, takže to je trošku nepríjemné, ale nie som si istý, že čierny má dostatočnú kompenzáciu. No a ešte tu je napríklad taký ťah, že jazdec C5, takto pokrie strelca na B7, tak teraz zase väža E1 tempo, väža F7. No a teraz biely môže získať veľmi dobrú pozíciu už takým forsirovaným spôsobom, že vezme na F6, strelec F6, jazdec berie D6, dáma berie D6, šach, väža F8 a strelec F4. S tým, že teda jednu figúru doberie, toho jazdca na C5 doberie, lebo teraz tá dáma musí uhnúť niekde, napríklad dáma D7, väža F8, král F8, dáma berie C5, král G8. No a teraz má biely vlastne troch pešiakov za figúru, stále má lepší vývin a tých pešiakov má dosť nebezpečných, oni sú vlastne voľní a hneď to môže aj využiť, že môže zahrať dáma B6 a hneď vlastne šľape tým pešiakom C4, C5, C6. No a je to nepríjemné pre čierneho. Čierny má ťažkú pozíciu. Takže mali by ste si zapamätať teda ten motív, že vlastne to B4 nie je až také nebezpečné, pretože biely tam častokrát môže zahrať jazdec D5 a obetovať jazdca na D5. Takže toľko teda k Najdorfovi. Ja by som to teda už tu ukončil. Buď teda to čierny hrá takto s týmto E6, tak biely hrá vlastne potom malú rošádu a potom po B4 vlastne skáče jazdec D5. Ak čierny nezahrá B4, tak biely sa ďalej vyvíja. Zahrá väža E1, možno G5, niekedy môže do toho vhodne zahrať strelec E3, dámu niekde dá napríklad na D3 alebo na D2. Takže biely má takú plnú hru, takú centrálnu aktívnu pozíciu. No ale samozrejme ešte si to prehlbte tieto informácie ešte s databázou, s počítačom, ešte sa musíte s tým dosť pohrať, aby ste mohli teda to naozaj v partiách použiť. No a pokiaľ zahrá E5 čierny, tak jazdcom cez E2 snažiť sa vlastne zahrať G4, jazdec G3 a dostať sa na F5. No a po H5 asi to G3 alebo teda strelec G5 a bojovať o oslabené pole D5. Takže toľko k Najdorfovi odo mňa a poďme sa presunúť už k tej ďalšej sicilskej
tzv. Klasickej sicilskej alebo teda Rauserovmu útoku. Tak to je Sicilka, kde teda čierny zahra jazdec F6 a jazdec C6 a môže to urobiť dvojakým poradím ťahov, buď teda tak ako vzniká ten Najdorf, ale namiesto A6 zahra jazdec C6, alebo druhé poradie ťahov je, že zahra E4, C5, jazdec F3, teraz hneď jazdec C6, D4, CD, jazdec D, jazdec F6, jazdec C3 a teraz D6. Takže vzniká táto pozícia. No a teraz čierny sa už nejak vyjadril. Už zahral jazdcom na C6. No a z toho dôvodu si myslím, že správne teraz zahrať strelec G5. Idea je taká, že teda chce zobrať na F6, zdvojiť pešiakov a potom biely častokrát zahra F4, F5 a vlastne fixuje tie slabiny čierneho, tých zdvojených pešiakov a vlastne celú tú jeho pozíciu. Keď ešte nemá čierny jazdca na C6, tak v niektorých variantách môže toho jazdca na F6 pokryť proste jazdec BD7. Ale teraz už túto možnosť nemá. Takže preto si myslím, že toto je teraz správny ťah strelec G5, lebo už čierny nemôže zahrať jazdec D7. No a teraz môžeme sa pozrieť len ilustratívne na to, že ako vlastne ten biely chce vlastne vymeniť na F6 a potom F4, F5. Takže čierny obyčajne hra E6 teraz, dáma D2, A6, veľká rošáda. Áno, biely robí veľkú rošádu v tomto otvorení. Čierny strelec D7, F4, B5, všelijaké iné ešte varianty sú, ale dajme tomu, že takto B5 a teraz strelec berie F6, G berie F6, král B1, to je veľmi typický proste profilaktický ťah kráľom na B1, teraz napríklad dáma B6, jazdec C6, strelec C6 a F5. Takže takto vlastne paralizuje tam tie slabiny čierneho a vlastne snaží sa prinútiť čierneho zahrať E5, lebo keď nezahrá čierny E5, tak vymení na E6 a ten král na E8 je strašne už oslabený. Potom sa dá na ňo nejak rýchlo dostať, napríklad strelec E2, strelec H5 šach. Čiže čierny musí nejak riešiť toho svojho E6 pešiaka, no ale nemôže veľmi dobre E5, lebo by prišlo jazdec D5. A to by bol veľmi dobrý jazdec na D5. Potom biely môže svojho strelca bielopolného, keby sa mu to podarilo, tak by to bolo skvelé, tak môže ho dať buď na E2 a na H5, ho postaviť, aby útočil na F7, alebo ho nejakým spôsobom previesť na B3. A to je už trošku náročnejšie. Po E5 jazdec D5, potom by biely zahral C3 a strelca by previedol možno na B3. Ale to je len taký hypotetický plán toho bieleho. Samozrejme čierny nebude hrať E5, ale zahra najprv B4 a po jazdec E2 teraz E5. No a teraz sa tomu bielemu už o dosť ťažšie dostáva vlastne na pole D5. No ale má aj iné možnosti. Napríklad môže zahrať jazdec G3 teraz. S tým, že chce na H5 ísť a potom na F6 útočí vlastne na slabinu. A keď čierny zahra sám H5, čo je celkom dobrý ťah, aby toho jazdca tam nepustil, tak biely môže zahrať povedzme H4 a potom strelec E2 alebo dáma E2 a útočiť na H5 pešiaka. A vzniká veľmi komplikovaná hra, proste tam je aj plno teórie, aj plno prepočtu. Čierny vlastne sa snaží útočiť ako keby na dámskom krídle, biely povedzme na H5 pešiaka, čierny niekedy D5 má prielom v centre, nejakú takú protihru, takže to všetko treba brať do úvahy, ale jedna veľmi dôležitá strategická vec je v Rauserovi, že biely by nemal meniť dámy. Čierny, ak vymení dámy v Rauserovi, tak stojí dobre, väčšinou teda, tá koncovka je pre neho celkom sympatická, nevadia mu až tak tí zdvojení pešiaci, ten král na E8 není až taký v ohrození a môže vlastne vytvárať aktivitu na dámskom krídle. Dôležité je, že ten král na E8 není už taký zlý, ale biely by mal sa snažiť nechať dámy v hre, aby mohol na toho kráľa nejakým spôsobom útočiť.
Takže toto je vlastne myšlienka toho bieleho, zahrať strelec G5 a potom F4, F5. Pozrime sa ešte na jeden príklad, keby to čierny zahral trochu inak. Takže keby hral čierny aj tak teda E6, dáma D2 a teraz strelec E7. Že hneď sa vyvíja na tom kráľovskom krídle, tak zase veľká rošáda. Čierny malá rošáda. A teraz aj nejaké varianty z F4 majú svoj zmysel, ale biely môže zahrať aj takým spôsobom, že zahra F3. Teraz už nechcem zdvojiť na F6, už to čierny zobere strelcom, takže to F4, F5 už by nebolo ono. Ale zahra F3 a teraz ide proste útočiť na kráľovskom krídle. Ide H4, G4 a pustiť pešiakov vlastne na kráľovskom krídle. No, teraz čierny napríklad A6, biely H4. Prvý ide ten H pešiak, až potom za ním ide G4, G5 a tak. Takže prvý ťah H4. Čierny jazdec berie D4, dáma berie D4, B5. Sú aj iné možnosti, ale toto je také typické pre čierneho, že vymení, zahra B5. Tak teraz taký ten profilaktický ťah, ktorý sa tu už dneska objavil, že král B1, je to veľmi častý ťah za bieleho, čierny strelec B7 a biely dáma D2. Zmysel toho ťahu dáma D2 je, že uvoľňuje pole D4 pre jazdca a potom vlastne tým jazdcom preskáče cez E2 na D4 zase. Hej, ten jazdec na D4 bude stať veľmi aktívne, lebo čierny nebude nikdy môcť E5, lebo by prišlo jazdec F5. A keď zahra D5, tak to tiež ešte uvidíme, že čo sa stane. Takže dáma D2, dáma C7, jazdec E2, väža C8, jazdec D4. Typická hra obidvoch strán, čierny útočí po C stĺpci a biely prevádza jazdca na D4, zahra král B1, profilaktický ťah a H4. Teraz napríklad väža FD8, strelec D3. A čierny tu má teraz ako nejaké veľa rôznych ťahov, hej, napríklad môže zahrať dáma B6 a potom snažiť sa nejaké B4, A5, hej, útočiť na dámskom krídle. A čierny v tejto pozícii zahral jazdec E8, taký zaujímavý ťah. Teraz ide reorganizovať tie svoje figúry, preskupiť ich a chce zahrať potom D5. Hej, takže prišlo jazdec E8, G4, biely proste sa nezastaví pred ničím, ide útočiť na kráľovskom krídle. Čierny strelec F6, biely strelec E3. A teraz sa čierny dostal k tomu D5. Teraz D5 a snaží sa otvoriť centrum. A toto je otázka teraz pre vás, že ako by na toto mal reagovať biely. Takže nech sa páči, môžete si zastaviť video. No samozrejme biely nerozohrá všetky figúry čiernemu, nevezme na D5, ani nenechá si zobrať na E4, ale paralelná blokáda E5 je správny ťah, aj napriek tomu, že obetuje vlastne pešiaka, ale je to pozičná obeť s tým, že teda zavrie vlastne všetky čierneho figúry. Teraz po strelec berie E5, prišlo F4, strelec D6. Po strelec berie D4, biely je tiež spokojný s dvojicou strelcov. Hej, a nemá hociakých strelcov, tí strelci sú veľmi, veľmi silný, hej, útočia na H7, G7 a biely chce G5, G6 a tak rozbíjať to kráľovské krídlo. Takže biely tu má kompenzáciu a po strelec D6 prišlo aj tak G5, teraz sa stalo E5, F berie E5, strelec berie E5 a G6. Zase ďalšia obeť bieleho s tým, že po H berie G6 prichádza H5 a úplne vlastne otvorí celé to krídlo kráľovské a je rýchlejší v útoku. To je dôležité pri rôznostranných rošádach, aby ste boli proste rýchlejší. Aj za cenu pešiaka, niekedy aj za cenu figúry. No ale v partii po G6 teda čierny nezobral, prišlo jazdec D6, ale stalo sa G berie F7, dáma berie F7, väža F1, dáma D7 a biely zahral jazdec F3 a chce previesť jazdca teda na G5 a biely si rozbehol silný útok, začal útočiť na H7 a
vidíme, že všetky figúry postupne vlastne útočia na kráľa na kráľovskom krídle. Takže toto je ďalšia taká koncepcia bieleho a ako má vlastne staviate svoje figúry. Že keď to chce hrať s tým F3, tak zahrať kráľ B1, potom dámu stiahnuť naspäť na D2, pripraviť si pole na D4 pre jazdca, no a pustiť pešiakov na kráľovskom krídle H4, G4 a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto by bolo k tejto sicilke o jazdec C6. Ja si myslím, že strelec G5 kvôli tomu, že chceme zdvojiť na F6, vytvoriť slabiny a čierny vlastne tým, že sa už vyjadril, že zahral jazdec C6, tak nemôže toho jazdca pokryť ťahom jazdec BD7. Poďme sa teraz pozrieť na ďalšiu sicilskú, úplne inú zase, tzv. Paulsenov variant alebo skrátene Paulsen. Takže Paulsen vzniká tak, že E4, C5, jazdec F3 a E6. Alebo aj jazdec C6 a pod D4, C berie D4, jazdec berie D4, potom E6 alebo jazdec C6. Hej? Takže rôznym poradím ťahov, teda toto je Paulsen, alebo ešte teda taký druhý Paulsen je, že nezahrá jazdec C6, ale A6. Hej? Takto divne to stavia, že teda nevyvíja figúru, ale zatiaľ iba pešiakov a ešte častokrát ďalší ťah robí B5. Ale zase má takú harmonickú pozíciu, obidvaja strelci čiernemu hrajú, hej, jeden pôjde na C5, druhý pôjde na B7, žiadny strelec nie je zavretý, ale teraz má biely dve hlavné možnosti, buď jazdec C3 alebo strelec D3. Ja teda som skôr naklonený možnosti strelec D3 s tým, že teda ide robiť rýchlo malú rošádu a potom F4 a ešte navyše ponecháva si možnosť zahrať C4 niekedy a snaží sa teda prejsť do tej jednej schémy teraz Márociho štruktúry, že teraz tým C4 to bude hrať. Samozrejme aj teraz hneď môže zahrať C4, ale to má zase svoje iné nevýhody. Je okolo toho veľmi veľa teórie, k tomuto sa nebudem vyjadrovať. Hlavne teda len hovorím to, že ja si myslím, že strelec D3 je správny ťah, tak to si potom môžete ďalej doma pozrieť. Ale poďme sa vrátiť teda k tomu ťahu jazdec C6. Tak teraz už biely jazdec C3. No a teraz po A6, keby zahral čierny, tak je už teraz celkom dobre zobrať na C6 a po B berie C6 zahrať strelec D3 a malú rošádu a biely proste ďalej sa vyvíja. Toto si tiež môžete pozrieť doma. Toto čierny nie je až taký obľúbený variant za čierneho toto, že to je skôr taký bočná vec, ale hlavný ťah za čierneho je teraz zahrať dáma C7. S tým, že teraz už jednak aj to A6 bude môcť hrať, lebo potom na C6 môže zobrať buď dámou, alebo už aj D pešiakom. Ale dôležité je to, že kryje vlastne alebo tú dámu si rozohráva tak, že kryje to D6 a že keby bol zase čierny na ťahu, tak už môže zahrať jazdec F6, pretože keby zahral teraz hneď jazdec F6 čierny, tak príde jazdec D5 a teraz čierny nemôže pokryť veľmi dobre D6 a toto potom prejde do Svešníkova, takže to je zase iný variant, keby zahral jazdec F6, ale preto ide vlastne dáma C7 a potom už na to jazdec B5 má ťah dáma B8 a čierny pokrie vlastne to D6 a nemá problém. Potom zahrá A6 a vyženie jazdca z B5. No len týmto ťahom dáma C7 trošku ako keby zaspal dobu, alebo teda nerobí až tak úplne tie najúžitočnejšie ťahy, ktoré sa mu hodia. Vieme, že napríklad ten A6 ťah je veľmi užitočný v sicilke, alebo teda vôbec nevyvíja kráľovské krídlo. A naopak tá dáma na C7 síce trošku bráni tie čierne polia, ale nie až tak úplne a biely na ne môže nejakým spôsobom zaútočiť. Teraz biely má aj nejaké také normálne klasické vývinové ťahy, napríklad strelec E2. Ale ak
biely sa normálne vyvinie, tak čierny nebude mať problém v tej pozícii. Môže zahrať, že jazdec F6, strelec E3, strelec E7, rošáda, F4. Hej. Toto je taký typický spôsob vývinu za bieleho, to je v poriadku. Teraz D6, král H1 a teraz ten čierny má výhodu v tom, že nemá zahraté to A6 a vôbec ho nemusí hrať a vlastne ušetril tým tempo. Že zahra rovno jazdec berie D4, strelec berie D4, E5. To je taký typický motív za čierneho, že vymení a E5. Biely strelec E3 a teraz nie A6, ale hneď B6 a s ďalším strelec B7. Hej, takže takáto koncepcia bez toho A6 a čierny tu nemá problém v tejto pozícii alebo v celej tejto schéme. Takže to A6 vlastne ušetril a môže to hrať takýmto spôsobom. A biely tam strašne ťažko nachádza výhodu v takejto normálnej hre, že strelec E2, strelec E3. Ale ako som hovoril, tak môže sa snažiť hneď využiť tie čierne polia čierneho na tom D6 a C7 a to, že vlastne čierny ešte nemá zahraté A6 a chce zahrať a môže niekedy biely zahrať jazdec B5. A tie čierne polia môže využiť takým divným spôsobom, ale ten ťah je veľmi, veľmi dobrý a teraz v poslednej dobe celkom taký hit, že môže zahrať biely dáma D3. A totižto biely prevádza dámu na G3, chce ju vymeniť, potom zahrať vlastne jazdec B5, alebo teda hneď zahrať jazdec B5 a potom dáma G3 a vlastne útočiť na tie čierne polia, na C7, na D6. No a teraz má čierny vlastne dve také hlavné možnosti. Môže zahrať jazdec F6 alebo A6 sa hráva. No tak keď zahrá jazdec F6, tak teraz sa dostane k slovu biely, zahrá jazdec B5, dáma B8 a dáma G3. To, čo chce. Teraz dáma berie G3 je dosť blbosť, lebo príde H berie G3 a nemá veľmi ako pokryť C7, musí král D8, príde ešte strelec F4, E5 a strelec G5. A napríklad na A6 kľudne môže zahrať jazdec A3, výmena na A3 mu nevadí, lebo by mal dvojicu strelcov a D5 silné pole a lepší vývin. Takže tu stojí biely úplne fantasticky. Takže na G3 dámu zobrať veľmi nemôže čierny. Musí asi zahrať D6. No a teraz biely sa ďalej vyvíja normálne. Strelec E3, povedzme, že A6, jazdec D4. No a teraz biely získal to, že buď teda vymení tú dámu a oslabí tie čierne polia, alebo čierny nevymení dámu, ale zase bude mať problém s rozohraním strelca z F8. Teraz tá dáma na G3 proste bráni čiernemu vo vývine. Čiže je to ako keby normálna pozícia, ale biely nemá dámu na D1, ale na G3. A tá na G3 proste riadne protivná pre čierneho, lebo na G7 útočí. A čierny má takú dámu na B8, nie je jasné, že či to je pre neho dobré. Asi teda ani veľmi nie. To dáma na C7 by stále lepšie. Takže napríklad takto. A teraz čierny napríklad strelec D7, biely môže F4, povedzme, že B5, strelec D3, B4, jazdec E2 napríklad. S tým, že má takú aktívnu centrálnu pozíciu, môže potom možno niekedy E5 presadiť, môže urobiť malú rošádu, väža D1 a tak proste hrať v centre. Teraz čierny sa nemôže veľmi dobre vyvinúť, strelec E7 nejde, alebo teda musí stále počítať s tým dáma berie G7. Nie som si istý, či teda čierny má tam dostatočnú kompenzáciu, zdá sa mi, že teda nemá, že strelec E7 nemôže zahrať, ale môže zahrať H5, taký ťah, tak špekuluje, chce vyhnať tú dámu s ťahom H4, tak teraz biely to môže pokryť, zahra jazdec F3, pokryje H4, lebo dáma na G3 stojí dobre. No a teraz po napríklad strelec E7, teraz už na G7, keď vezme, tak to je remíza, lebo príde väža G8 a väža G6 a dáma H8, väža G8, tam bude stále napadať tú dámu, takže na G7 to už nie. Ale teraz môže zahrať biely ešte, že H3, pokryje G4, aby neprišlo jazdec G4
a potom urobí malú rošádu, väža D1 a má takú tú príjemnú, aktívnu hru v centre. A čierny je taký vyťahaný, má zahraté B4, má zahraté H5, nemôže veľmi dobre robiť malú rošádu, hej, s tým H5. No a pokiaľ zahrá nejaké D5, tak na to väčšinou biely teda závre centrum ťahom E5. Hej, a E5 mu tiež nič neprinesie, takže nejakú akciu v centre veľmi čierny nemôže robiť a je to proste lepšia pozícia pre bieleho. Takže to by sme mali k tomu jazdec F6, keby zahral čierny, tak príde jazdec B5, dáma B8 a dáma G3, s tým, že tá dáma na G3 je veľmi silná. No alebo môže zahrať čierny druhý ťah, a to je A6. No a teraz príde jazdec berie C6. No a teraz vlastne čierny sa musí rozhodnúť, že čím chce zobrať. Tak dámu zobrať je asi veľmi zlé. To môže prísť aj strelec F4, tiež dobrý ťah, alebo aj to dáma G3. A teraz zase tá dáma na G3 stojí dobre a ešte aj tie čierne polia tam kontroluje. No a teraz napríklad B5, tak A3, jednoducho, strelec B7, strelec D3, jazdec F6, rošáda D6, väža E1. A čierny si vyvinie všetky figúry, len nemôže vyvinúť strelca z F8, hej, s tým má trošku problém. No a teraz hrozí napríklad biely jazdec D5. Hej, takže má taký náskok vo vývine a čierny uviazol kráľom na E8. Takže dámu to nie je dobré zobrať. Môže zobrať B alebo D. Tak pokiaľ vezme D pešiakom, tak zase dáma G3. A teraz po dáma berie G3, príde H berie G3. Teraz čierny E5. No a teraz otázka pre vás. Myslíte, že pozícia je vyrovnaná, alebo niekto stojí lepšie a svoje teda presvedčenie nejak odôvodníte. Takže nech sa páči, môžete si stopnúť tréning a teda ohodnotiť pozíciu. No, biely stojí lepšie v tejto pozícii, ale treba si uvedomiť ten dôvod. Ide o to, že čierny má zahraté A6 a tým sa mu si veľmi oslabil políčko B6. A to je najväčší problém čierneho. Keby mal čierny pešťaka na A7, tak je pozícia úplne vyrovnaná. Trošku má lepší vývin biely, ale už nie sú dámy a to by neznamenalo až tak veľa. Ale to, že má čierny oslabené B6, to je dosť nepríjemné. A teraz vlastne hneď biely tam útočí na to B6. Ide jazdec A4, strelec E6 napríklad, jazdec B6, väža D8, strelec E3, jazdec F6, F3. F3 s tým, že ešte aj G4 potom môže. Tí zdvojení pešiaci až tak veľmi nevadia. Zahra F3, G4 nemá až taký veľký problém. No ale teraz čierny má trošku problém s tým jazdcom na B6. Keby zahral normálne, že strelec E7, tak príde strelec C4. A po výmene tých bielopolných strelcov má proste biely lepšieho strelca, lebo čierny má E5, čierneho pešiaka, biely E4, potom zahra kráľ E2, bude bojovať o D stĺpec a keď sa vymení na C4, potom jazdec A5 môže B7 napadať. Taká príjemnejšia hra za bieleho, proste biely stojí lepšie. No a keď zahrá čierny jazdec D7, že chce hneď toho jazdca meniť, tak tiež môže zahrať strelec C4 a tiež by mal biely mať trošku návrh v tej koncovke. Či už jazdec berie B6, tak strelec berie E6 a získa dvojicu strelcov, alebo keď zahrá strelec berie C4, tak jazdec berie C4 a zase vlastne hrá s tým lepším strelcom. Teraz napríklad B5, jazdec A5, šach, strelec D2, kráľ D2, jazdec C5, kráľ E3. Je napríklad takáto koncovka. Ja viem, že som už ďaleko od nejakej teórie, od varianty, ale síce čierny vymenil tých strelcov, čo je pre neho výhodná výmena, ale zase C6 má slabinu. Teraz musí to nejak kryť nejakým divným spôsobom, napríklad väža D6, a príde napríklad B4, jazdec E6, väža D1. Takto jednoducho s ďalším C4
biely a postupne tam vlastne napáda slabiny. Jednak C6, jednak aj E5 môže byť slabina. Takže áno, dáma berie G3, H berie G3, po E5 biely má trošku výhodu, lebo zahra jazdec A4 a ide jazdcom na B6. No, keď nevymení dámy na G3 a zahra hneď E5, tak biely môže zahrať teraz možno aj ťah F4, dá sa aj takto, alebo nemusí sa až tak veľmi ponáhľať a zahra normálne strelec E2. A čierny má stále problém so strelcom na F8. Hej, a okrem toho teda aj dosť už zaostáva vo vývine. Teraz napríklad jazdec F6, rošáda, strelec E6. Chce veľkú rošádu, ale tomu nedovolíme, väža D1. Hej, a ťažko povedať, čo teraz, ako sa má čierny ďalej vyvíjať. Keď bude sa vyvíjať tak, že zahra G6 a strelec G7, čo vyzerá, že rieši všetky problémy, tak nie je to až tak úplne pravda, lebo príde napríklad strelec E3, strelec G7 a strelec C5. Zase ho tam otravuje po tých čiernych poliach. Takže celkovo to dáma D3 sľubuje dobrú budúcnosť pre tú dámu s tým, že ju prevádza teda na G3. Buď ju čierny vymení a má horšiu koncovku, alebo ju tam nechá, ale nerozohrá si strelca z F8. No a pozrime sa ešte, keď vezme B pešiakom, BXC6, tak samozrejme zase dáma G3. Teraz, ak nechce meniť tie dámy, napríklad zahra E5 alebo D6, tak to je veľmi divná výstavba za čierneho. Má zahraté E6, D6, C6, A6. No a nehrá figúrami a A6 môže byť ešte aj slabé. Hej. Takže toto není moc dobré. Biely sa normálne vyvinie, zahra strelec E2, malú rošádu a proste hrá v centre. No a keď vymení dámy na G3, H berie G3, tak máme podobnú pozíciu, ako som ukazoval ešte pred chvíľou na začiatku, že po A6 tu je celkom dobre zahrať jazdec berie C6, B berie C6 a strelec D3. Toto je podobná pozícia, len s tým, že teda sú vymenené dámy a biely má zahraté H berie G3. Tak ten zdvojený pešiak mu až tak nevadí. Dôležité je to, že vymenil tie dámy a to je v prospech bieleho teraz. Je to hlavne o tom, že čierny bude musieť kryť zase to nešťastné pole B6. Dámou to kryl a teraz to nekryje a teraz napríklad na taký typický ťah čierneho D5 môže biely zahrať jazdec A4. Zase napadá to B6 a po väža B8 napríklad E berie D5, C berie D5 a strelec F4. Zase tempo na tú väžu. Väža B4. Takto môže ustúpiť, ale príde B3. A zase čierny má slabinu na A6 a hlavne má obrovský problém s tou väžou na B4. Lebo hrozí napríklad C3. Tá väža má problém, nemôže nikde ustúpiť. Ale čierny ešte môže zahrať E5 teraz. Nejde to zobrať, lebo väža E4. Ale príde jednoducho strelec E3, teraz jazdec F6 a teraz F3. A totiž to ide o to, že čierny nemôže vyvinúť teraz zase strelca na E7 alebo na D6, lebo by prišlo jazdec B6 a po jazdec B6 po D4 vezme na C8 a potom ešte vezme aj na A6 a potom ešte aj s tým jazdcom z C8 môže zobrať na D6, napríklad to je s tempom, alebo na E7 zobrať. Čiže to je nevýhoda vlastne toho ťahu strelec E7 alebo strelec D6. A navyše, tým, že biely zahral F3, tak hrozí jazdec B6, lebo potom, keď zahra čierny D4, tak po D berie E3 nebude môcť zobrať na F2. To by bolo trošku iné, keby zahral hneď jazdec B6, tak by prišlo D4. Teraz problém, lebo po jazdec berie C8 príde D berie E3 a potom ešte na F2 chce zobrať. Takže preto F3. No a teraz napríklad strelec S7 jazdec B6 a keď dajme tomu väža B8, tak G4. A s ďalším strelec D3 a G5 a útočí na H7.
alebo môže hrať aj na dámskom krídle a celkovo proste biely má lepšiu koncovku. Takže tá výmena dám v tejto pozícii na tom G3 je v prospech bieleho, pretože jednak je väčšia slabina na A6, lebo už pozícia ide do koncovky a jednak sa čierny musí starať o B6 slabinu. Celkovo tá čierna pozícia je proste taká oslabená na dámskom krídle. Tak poďme sa pozrieť na ďalšiu Sicilku, ktorú máme na programe, a to je svešníkovou variant. Vieme, že teda zase môžeme sa do toho dostať rôznym poradím ťahov. Jedno z poradí ťahov je teda to, čo som už ukazoval, že po E4, C5, jazdec F3, jazdec C6, D4, C berie D4, jazdec berie D4. Normálnych svešníkov je teda jazdec F6, jazdec C3 a E5. S tým, že biely ide jazdec DB5 potom. Ale môže sa do toho dostať aj cez Paulsena, že zahra E6, jazdec C3, teraz nie dáma C7, ale jazdec F6. Teraz biely zahra jazdec DB5. No a po D6 príde strelec F4, nápadne to D6, E5 a strelec G5. Čiže aj takýmto spôsobom sa vieme dostať do svešníkova. Ale tu by som sa chcel ešte na sekundu zastaviť, že teda čierny nemusí zahrať D6, ale existuje ešte ťah strelec B4, s tým, že teraz jazdec D6 nie je až také dobré, pretože príde král E7 normálne a biely až tak veľa toho nedosiahol. Ale biely normálne sa spýta toho strelca, že čo s ním chce, zahra A3 a teraz po strelec berie C3, jazdec berie C3, vlastne biely získal dvojicu strelcov. Navyše, keď čierny niečo chce, tak mal by aktívne bojovať o centrum, takže zahrať D5 a po E berie D5, E berie D5 čiernemu ešte vzniká vlastne izolant. Takže biely má dvojicu strelcov a čierny má izolanta. Tá pozícia samozrejme nie je taká úplne strašná za čierneho, to nie je ešte prehraté, ale čierny trošku ťahá za karačí koniec. Môžeme sa pozrieť napríklad na variant, aký by mohol pokračovať. Biely sa normálne vyvinie, strelec D3, rošáda. Teraz čierny obyčajne hrá D4, jazdec E2, strelec G4. A teraz biely môže zahrať aj F3, strelec H5 a jazdec F4. Taký zaujímavý spôsob, že zoberie aj druhého strelca, totižto po strelec G6 chce zobrať a F4 s ďalším F5 a možno aj bude útočiť na kráľa, možno dá aj nejaký rýchly mat. Toto je jeden spôsob za bieleho. Alebo aj normálne sa vyvinúť, zahrať strelec G5 a po dáma D6 napríklad F3, strelec H5, dáma D2, s ďalším väža D1 a ten strelec G5 môže sa previesť aj cez H4 na F2 a útočiť na D4. Takže tu by mal mať biely trošku výhodu, ale samozrejme hovorím, čierny není ešte úplne prehratý, ale má trošku problém s tým izolantom. Takže toto není až také obľúbené u väčšiny hráčov, tento ťah strelec B4, ale radšej zahrajú teda D6 a idú do toho svešníkova. No a teraz príde strelec F4, E5, strelec G5, A6, jazdec A3, B5. No a máme tu základnú pozíciu svešníkova a takú prvú križovatku pre bieleho. Biely môže zahrať aj teraz hneď strelec berie F6 alebo zahrať jazdec D5. Ja teda odporúčam vám zahrať jazdec D5, ale aj strelec berie F6 má niečo do seba, to je tiež celkom dobrá koncepcia za bieleho. Môžete si to napríklad pozrieť v knihe od Janzu, od českého veľmajstra. Tam má to veľmi pekne rozobraté a môžem aj teda tú knihu celú odporúčať. Veľmi, veľmi dobrá kniha, minimálne teda do tej úrovne 2400, veľmi dobre postačujúca. Takže tam je rozobraté to strelec berie F6. Môžete sa na to pozrieť, ale ja odporúčam teda jazdec D5, alebo teda mne sa zdá trošku výhodnejšie jazdec D5, s tým, že teda čierny pokračuje strelec E7 a teraz zobrať strelcom na F6, strelec berie F6. Už G berie F6 nie je také dobré, pretože ten strelec na E7 tam nepatrí. On by radšej stal na G7. Na E7 je trochu mimo hru a biely normálne zahrá strelec D3 a stojí dobre, takže strelec berie F6.
No a teraz biely má ďalšiu križovatku pred sebou. Môže zahrať buď C3 alebo C4. Obidve tie ťahy majú ten účel, že chce rozohrať jazdca z A3, ktorý stojí dosť mimo hru. No a obidve tie ťahy, aj C3, aj C4 sú dobré. C3 je trošku viac hrávané, ale zase C4 má tiež svoju popularitu v poslednej dobe. Po C4 môže vzniknúť taká pozícia, že príde B4, jazdec C2. A biely perfektne ovládol pole D5, slabé pole D5, o ktorom celý Svešníkov v podstate je, alebo teda je to také dominantné pole, okolo ktorého sa točí tá pozícia. No len stojí na tom D5, ale nič viac. Hej. Zase ten jazdec na D5 nie je až taký úplne perfektný a samozrejme vynikajúca figúra, ale nemôže z toho ťažiť nejaké ďalšie extra plusy. Musí ďalej vlastne vybudovať tomu čiernemu nejakú druhú slabinu a tak ďalej. Takže ešte to nie je až taká úplne vyhratá pozícia, že ovláda D5 a teraz super. A navyše oslabil si pole D4, že čierny vlastne aj tým, že má vlastne toho čiernopolného strelca, tak môže obsadzovať pole D4. Napríklad A5 pokrie B4, G3, rošáda, strelec G2, strelec G5, rošáda, strelec E6, dáma D3. Nejak tak sa môže vyvíjať tá pozícia. S tým, že biely možno niekedy môže F4 presadzovať. No a čierny vlastne tak všetky figúry mu stoja dobre a môže zahrať väža B8 a A4, B3, vytvárať vlastne hru na tých A a B stĺpcoch. Takže toto je jedna koncepcia za bieleho, celkom dobrá, môžem tiež odporúčiť s týmto C4, ale ťažká na stratégiu, tam sú ťažké také pomalé prevody obidvoch strán, hej, také manévre rôzne a tá pozícia je taká vláčna, taká pomaly sa rozbieha. No a druhá koncepcia bieleho je zahrať C3, čo je teda môj viac preferovanejší ťah. Zase pripravuje ťah jazdec C2 a potom chce zahrať A4 a útočiť vlastne na B5. Z toho B5 urobiť slabinu. To je plán bieleho. Teraz čierny obyčajne hrá rošádu, ale má aj iné ťahy. Biely jazdec C2. No a toto je celkovo veľmi zložitá strategická pozícia, ale v skratke v podstate biely hrozí teraz A4 a okrem A4 hrozí aj H4, pretože čierneho plán je presadzovať F5. Zahrať uhnúť strelcom z F6, zahrať F5. No a ten strelec F6 častokrát ustupuje na G5, aby sa mohol vymeniť vo vhodnej chvíli za jazdca, ktorý ide na E3 z C2. Takže preto, aby čierny nemohol zahrať strelec G5, tak biely chce zahrať H4. A toho pešiaka na H4 sa nedá zobrať, pretože príde dáma H5 a mat na H7. Takže teraz biely chce aj H4, aj A4 a čierny si musí vybrať, čo z toho dovolí. Tak môže zahrať väža B8, bráni tomu A4, lebo bude vysieť na B2 pešiak. Tak biely hrá teraz H4. No a čierny teraz nemá ľahkú úlohu vlastne presadiť to F5. Hej. Biely zahra jazdec E3, strelec D3, to F5 dobre bude kryť. Takže preto čierny skúsi ešte G6 a strelec G7 tak F5, aby to F5 ešte viac podporil. No a teraz biely môže zahrať G3. G3 je zmysel v tom, že chce zahrať strelec H3 a vymeniť toho bielopolného strelca. No a teraz navyše, napríklad po strelec E6 príde strelec H3. A biely stojí celkom dobre. Král na E1 je v poriadku. On nevadí, že je v centre, lebo to centrum je relatívne zavreté. Ten jazdec na D5 zabezpečuje to, že centrum sa veľmi nemôže pohnúť. Aj keď čierny zahra F5, tak nie je jasné, že či útočí na nášho kráľa, alebo skôr si oslabuje svojho kráľa. Teraz napríklad aj na strelec G7, s tým, že chce to F5, tak teraz už biely
tým, že má zahraté H4, môže zahrať aj H5 ešte. A zase F5 už tak ľahko čierny nepresadí, pretože príde nejaké H berie G6 a potom E berie F5 a možno dáma H5. Proste strašne si oslabuje svojho kráľa. Takže takýto plán za bieleho s týmto H4. A pokiaľ teda nezahra väža B8, ale zahra strelec G5, čo je druhá hlavná možnosť čierneho, teraz po H4 zahra jednoducho strelec H6. A potom chce F5. A na E3 sa ten strelec vymení za toho jedného jazdca. No ale po strelec G5 nebráni A4 ťahu, takže teraz biely A4. Chce zobrať na B5, takže asi čierny vymení na A4. Teraz A5. Kvôli tomu aj, aby biely nemohol zahrať napríklad jazdec B4 alebo aj B4, aby nemohol paralizovať slabinu na A6, tak preto A5 a sám chce útočiť na pešiaka B2, takže bráni tomu B4. No a teraz strelec C4, väža B8, B3. Čierny aj tak chce vlastne pripraviť ďalej to F5, takže taká typická partia môže pokračovať napríklad kráľ H8, teraz biely jazdec CE3, G6 a H4 zase biely. No a toto sú už také dosť teoretické veci, také taktické. Len chcem povedať, že ten Svešníkov je aj dosť taktická varianta, teda s týmto C3. Keď nehráte to C4, to je také pozičné, také dlhodobé, strategické. A to H4 to môže vzniknúť, teda to C3, s tým, že potom tam hráte to H4, to môže vzniknúť úplný chaos. Napríklad teraz, strelec berie H4, už nejde dáma H5, lebo má zahraté G6. Teraz G3, strelec G5, F4, E berie F4, G berie F4, šach, král D2. S extrémne ostrou pozíciou. Král na D2, na druhej strane biely má proste HG stĺpce otvorené na kráľa, má silného jazdca na D5. No a biely môže robiť aj taký prevod, že zahra král C1 a potom zahra väža A2, väža H2, že väžu prevede po druhej rade. Toto je jeden z typických prevodov v tejto variante, že väža prechádza po druhej rade do útoku na kráľovskom krídle. Takže ostré všelijaké varianty, môžete si to pozrieť ešte doma a teda rozšíriť vedomosti o tom s počítačom. Ale toľko teda zatiaľ odo mňa k Svešníkovovmu variantu. Môžete si vybrať, buď to strelec berie F6, to si môžete pozrieť v Jancovej knižke, tiež odporúčam, alebo C4, vlastne tu v tejto pozícii môžete C4 s tým, že upevníte si jazdca na D5, ale púšťate D4 pole čiernemu, alebo C3 s tými plánmi, ktoré som teraz ukazoval, A4 alebo aj H4. Okrem Svešníkovej varianty ešte existuje taký urýchlený Svešníkov. Ono sa to častokrát používa taký názov na to, že Kalašníkov. Ono to je v tejto pozícii, že jazdec berie D4, ako vzniká Sicilská, tak teraz čierny nezahra, že jazdec F6, jazdec C3 a E5, ale hneď zahra E5. A to je trošku rozdiel. Teraz po jazdec B5 ide D6 a po jazdec C3. Teraz samozrejme, keby išiel jazdec F6, tak prichádza strelec G5, to je normálny Svešníkov, a keď zahra A6, jazdec A3 a B5, kvôli tomu, aby sa jazdec A3 nerozohral cez C4. Keby zahral niečo iné čierny, tak biely ide jazdec C4 a rozohrá si hneď toho jazdca na E3 a potom ide na D5. O tom sú tiež varianty, ale keď zahrá čierny B5, že teda toho jazdca sa snaží uväzniť na A3, tak biely ide jazdec D5. A teraz zase po jazdec F6 prichádza strelec G5, normálny Svešníkov. No a okrem jazdec F6 má čierny aj iné také doplňujúce možnosti, a totiž môže skočiť jazdcom na E7. A to buď s C jazdcom alebo s G jazdcom. No a teraz pokiaľ zahrá jazdec napríklad C, E7, tak biely hrá C4, upevňuje si toho jazdca. A teraz po jazdec berie D5, otázka,
pre vás, že čím zobrať na D5. Čo myslíte? Môžete si stopnúť tréning, nech sa páči. No, nie je až také dobré zobrať C pešiakom, pretože teraz je to trošku taká, no nie úplne kráľovská indická, ale proste čierny teraz zase v zmysle pešiakového reťazca chce presadzovať F5. A presadí F5 a postaví jazdca na F6 a proste bude ďalej útočiť na kráľovskom krídle. Potom niekedy môže zahrať aj F4 a trošku sa to podobá na kráľovskú indickú, aj keď nie ešte teraz, ale potom sa to môže tak vyvinúť. Ale proste čierny hrá ten plán z F5 a stojí celkom dobre. Tiež to nie je dobre zobrať dámov, aj keď samozrejme sa to tak pýta, že zobrať figúrou, aby sme na D5 stále mali pole. Ale teraz čierny získa veľa temp. Môže zahrať strelec E6 a napríklad na dáma B7, jazdec F6 a nechá aj tam tých pešiakov C berie B5, väža B8, dáma berie A6, ale dostane sa k prielomu D5. A príliš sa rozohrá čierny. Keď väčšinou, keď v Svešníkovi alebo v tomto Kalašnikovi, keď čierny sa dostane k D5, tak väčšinou už stojí dobre. To je taký dôležitý moment, že sa mu rozohrajú figúry. No a preto teda nie dáma D5, ani C berie D5, ale E berie D5. No a teraz to F5 už síce ako tiež môže čierny hrať, ale už to není v zmysle pešiakového reťazca a biely vlastne napáda ďalej to B5 a je rýchlejší na dámskom krídle. Teraz napríklad B berie C4, jazdec berie C4, jazdec F6 a strelec E3. A z jazdec B6 potom môže aj toho jazdca podporiť postupom A4, A5 a potom skočiť jazdec B6, napríklad na väža B8 môže zahrať A4 ďalším A5. A proste biely má tam prevahu na tom dámskom krídle a útočí na A6 slabinu a má aktívne figúry. Takže tu biely stojí dobre. No a keď teda zahrá tým druhým jazdcom, že jazdec GE7, tak zase biely C4 a teraz po jazdec berie D5, je to zase opačne. Teraz nie je až také dobré zahrať E berie D5, lebo príde jazdec D4. A teraz aj keď nechá tam tých pešiakov, že C berie B5, tak čierny má celkom dobrú aktivitu na kráľovskom krídle. Zahrať dáma H4 teraz. A chce ešte strelec G4 a tak má celkom dobré aktívne figúry. Takže toto nechceme čiernemu dovoliť, ale zoberieme C berie D5. A teraz je to trošku iné, pretože keď bude útočiť v zmysle pešiakového reťazca tým F5, tak on už nemôže dať jazdca na F6. A ten jazdec na F6 mu bude chýbať. Teraz napríklad jazdec E7. No keď skočí na D4, tak ten jazdec je teraz už bez podpory svojich figúr. Príde strelec D3, strelec E7, strelec E3. Na D4 ho potom môžeme vymeniť a potom bude slabina na D4. Takže aj tak môže čierny hrať, ale biely teda útočí na toho jazdca na D4. A keď ide dozadu, že zahra jazdec E7, tak jazdec C2, vidíme, že kde asi chce ísť ten jazdec. Jedna idea je jazdec B4 a jazdec C6 a druhá je A4. Tak ako v Svešníkovi zase uhne jazdcom a A4 útočí na B5. Teraz napríklad strelec D7, strelec D3, G6, rošáda, strelec G7, strelec E3, rošáda, väža C1. Zase trošku kráľovská indická, ale čiernemu chýba jazdec na F6. A po F5 nerobíme si z toho ťažkú hlavu, proste príde F3. A čierny ťažko bude vyvíjať nejaký útok na kráľovskom krídle. No a dámske krídlo je už otvorené. Biely zahra jazdec B4, jazdec C6 a je oveľa rýchlejší na tom dámskom krídle ako čierny na kráľovskom krídle. K tým braniam C berie D5 a E berie D5 by som vám chcel ešte povedať takú pomôcku, že treba zobrať tým pešiakom,
ktorý stojí na rovnakej diagonále s čiernym jazdcom. To znamená, napríklad C4, pešiak je na rovnakej diagonále ako jazdec G8, a keď ide jazdec C7, teda jazdec E7, ten z G8, tak to vezmeme tým C pešiakom. Tým pešiakom na tej istej diagonále, kde je kôň. Keď ide na E7 s tým C-čkovým jazdcom, tak vezmeme E pešiakom. E4 a C6 sú zase na rovnakej diagonále. Takže tým pešiakom, na ktorej diagonále stojí ten kôň. Takže toľko teda odo mňa aj k tej variante Kalašníkova, aj k Svešníkovovi. A poďme sa pozrieť na takú poslednú variantu, ktorú máme dneska pripravenú pre vás, a to je drak. Takže drak je typický tým, že čierny vyvíja strelca na G7, takže napríklad E4, C5, jazdec F3, a teraz má dve možnosti, buď normálny drak, to môže prejsť cez D6, alebo existuje aj tzv. Zrýchlený drak, to je jazdec C6, D4, CD4, jazdec D4 a teraz G6 hneď. Len zrýchlený drak má nevýhodu v tom, že biely môže zahrať aj teraz aj to C4. Čo som hovoril ešte na začiatku pri Najdorfovi, že čierny hrá jazdec F6, aby prinútil bieleho zahrať jazdec C3. Teraz biely vlastne môže zahrať C4 a môže si vlastne zvoliť Marociho štruktúru, čo je považované za trošku výhodu pre bieleho. Ale je to veľká téma, tá celá štruktúra Marociho. Ak chcete, nájdete vlastne celú lekciu o tom na stránke šachovetreningy.sk, myslím, že v 4. tréningovom mesiaci. Takže to by bolo C4, ale ak biely nechce zahrať C4, tak môže zahrať aj jazdec C3 a po strelec G7 strelec E3, jazdec F6. No a teraz strelec C4, jeden z takých hlavných postupov bieleho, strelec C4. Biely nechce robiť malú rošádu, on chce robiť veľkú rošádu, ale ešte nemôže teraz zahrať napríklad dáma D2, lebo by prišlo jazdec G4. Musí kryť to G4. A tiež nechce zahrať F3, lebo by čierny mohol zahrať D5 alebo aj dáma B6. To tam vlastne oslabuje toho strelca na E3 a vzniká po dáma B6 veľmi nepríjemná väzba pre jazdca. Takže preto strelec C4 nič tým nekazí, nechce ani F3, ani dáma D2, zatiaľ vyvíja strelca. A teraz po rošáde strelec B3, zase vyčkávajúci ťah, a potom zahra F3, napríklad po D6, teraz zahra F3. A s ďalším dáma D2 a veľká rošáda. To je jedna z pozícií, u ktorej sa ešte dostaneme v tom vlastne hlavnom drakovi, to je prechod. No ale tu je pozor, že tu treba dať pozor, že teraz strelec B3 ťah, chybou by bolo zahrať F3, lebo zase by prišlo dáma B6. Nepríjemné. Takže F3 nehrať skôr ešte predtým, keď čierny nezahral D6. Až keď čierny zahrá D6, napríklad teraz po strelec B3, keď čierny zahrá D6, tak teraz F3. To je taký signálny ťah. Keď D6, tak F3. No, takže to je zrýchlený drak, alebo teda aj tá Marociho štruktúra s tým C4. No, alebo čierny môže teda hrať D6, D4, CD4, jazdec D4, jazdec F6, jazdec C3, teraz G6. Toto je taký normálny drak, normálne poradie ťahov. Teraz príde strelec E3, strelec G7 a F3. Teraz už F3 môže biely hrať, lebo čierny má zahraté D6. No a s tým, že teda biely sa chystá robiť veľkú rošádu, zahra dáma D2, veľká rošáda, potom zahra H4, H5 a dámat. To napríklad ešte vraj Fischer hovoril, že nechápe, prečo čierny hra draka. To je tak zlé otvorenie, veď biely môže zahrať proste veľkú rošádu, zahra H4, H5 a damat. Že prečo to čierny hrajú, veď to je strašne ľahké za bieleho hrať.
ale samozrejme to je veľmi tak s nadsázkou povedané. Nie je to vôbec také jednoduché, tam sú rôzne novinky v tom drákovi, všelijaké špekulatívne varianty. Takže biely to nemá až také jednoduché, ale plán zostáva ten, čo teda spomínal Fischer, že biely urobí veľkú rošádu a zahrá H4, H5. Ide o to, že vlastne čierny má síce silného strelca na G7, to je niečo, na čo môže byť hrdý v tej variante, ale zase má zahrať to G6 a tam môže vlastne biely útočiť tým, že sú rôznostranné rošády, tak čierny je trošku oslabený tým G6. No a biely chce hneď H4, H5 útok. Takže teraz napríklad rošáda, dáma D2, jazdec C6. No ale teraz biely to nemá až také jednoduché s tým svojím plánom. Je trošku na križovatke. Totižto, keď urobí veľkú rošádu, tak púšťa čiernemu možnosť D5. S tým, že teda ten čierny obetuje pešiaka, ale bude mať kompenzáciu, že sa otvorí dámske krídlo. Napríklad E berie D5, jazdec D5, jazdec C6, B C6, jazdec D5, C D5, dáma D5. To samozrejme nebude meniť dámy, ale dáma C7. Po dáma C5 zase nemení dámy, dáma B7. No a biely zahrá dáma A3, pokryje si pešiaka, má pešiaka viac, ale čierny tam má otvorené slupce BC na kráľa a je to také trošku nepríjemné pre bieleho. A asi aj objektívne teda čierny má dostatočnú kompenzáciu za toho pešiaka. Čiže tou rošádou povoľuje čiernemu zahrať D5, aj keď tu má ešte jeden taký šikovný ťah biely, tiež celkom moderný, že dáma E1, tak divne teda ide dámu dozadu, ale využíva väžu na D1, aby rentgenovala dámu. No ale teraz zase vlastne čierny obetuje pešiaka a to v takejto variante, že E5, jazdec C6, BC6, ED5, CD5, strelec G5. Vlastne visí mu tam to centrum, ale on aj keď ho stráti to centrum, tak sa nič také strašné nestane. Strelec E6, strelec C4, dáma C7. Proste aj na tom D5 obetuje, ale zase bude mať BC slupce proste pre útok. Takže toto je dosť nepríjemné teda pre toho bieleho, že keď urobí rošádu, tak príde D5. Namiesto rošády môže zahrať strelec C4 samozrejme. A prejdeme vlastne do tej pozície, čo som aj ukazoval v tom zrýchlenom drakovi. No a teraz čierny útočí vlastne po C slupci a prevádza jazdca na C4. Zahra jazdec E5 alebo A5 a potom jazdec C4. Napríklad strelec D7, rošáda, väža C8, strelec B3 a jazdec A5. S tým, že chce zahrať jazdec C4 a bielým bude musieť zobrať tým svojim strelcom toho jazdca na C4. A zahral vlastne 3 ťahy. Strelec C4, strelec B3 a strelec berie C4. Takže strátil na tom nejaké tempa. Radšej by rovno z F1 zobral na C4, aby nemusel strácať tie tempa, lenže keď nepokrie D5, tak čierny práve to D5 môže spraviť. Takže všetko má svoje plusy aj mínusy. No ale teraz vlastne variant pokračuje tak, že biely si nevšíma to, že teda čierny chce ísť na C4 a ide útočiť na kráľovskom krídle, ale pozor, teraz väčšinou tí pešiaci nejdú tak, že H4 ako prvý, ale väčšinou prvý ide G4. Pretože na H4 čierny dosť často má odpoveď H5 a zabrzdí toho bieleho. Aj keď G4 potom môže obetovávať pešiaka, ale nie vždycky sa to dá. Takže najprv G4, aby neprišlo H5 a potom H4, H5 a ide dať mat. Takže toto je jeden zo spôsobov pre bieleho, takýmto spôsobom útočiť na kráľa. No a to je to strelec C4 a ešte tu má biely ako keby ďalšiu možnosť, ktorej som tiež celkom naklonený a že hneď začne útočiť vlastne tými pešiakmi. Ale zase nie H4, pretože to by prišlo H5, zase zablokuje celý ten útok, ale najprv G4. Takže to je tiež
možnosť za bieleho, že G4. A teraz to D5 už nie je tak ľahké, lebo príde G5. A tam vyženie toho jazdca F6 a vezme na D5. Takže aj D5 pokryl a zároveň má aj strelca na F1. Takže ako keby v tej filozofii, čo som teraz hovoril, tak asi ako keby vychádza z toho, že toto je najlepší ťah G4 z tých troch. No ale zase to nie je také ľahké. Čierny vlastne zase bude útočiť na dámskom krídle a biely na kráľovskom. Napríklad strelec E6, veľká rošáda, jazdec D4, strelec D4, dáma A5. Hej, teraz hneď tempo na A2 útočí, biely môže A3 zahrať, väža FC8, no a biely H4 ide sa pustiť do toho čierneho. Teraz napríklad väža AB8, H5, B5. No a teraz už čierny je ako keby len ťah od zdrcujúceho útoku. Keď zahra B4, tak už sa to tam proste bielemu celé sype. Ale môže ešte prísť H berie G6, H berie G6 a dáma G5. A ten pešák B5 je ešte vo väzbe. Ešte to nejak zachránil ten biely a tiež vlastne útočí. Chce povedzme jazdec D5 zahrať a vlastne tiež útočí na kráľa. Takže rôznostranné rošády, proste útoky na obidvoch krídlach. Môžete si vybrať, môžete sa s tým ešte trošku viac zoznámiť vo vašom voľnom čase. Či teda rošáda v tejto pozícii, alebo strelec C4 s tým, že zamedzuje D5, alebo G4. Takže 3 také hlavné ťahy bieleho. Podľa mňa teda cesta k výhode vedie tadeto, že biely robí veľkú rošádu a potom pustí vlastne útok H4, H5. Len je dôležité proste urobiť správne poradie ťahov a trošku sa vyznať viac v tých pozíciách. Takže to by bolo k tomuto dnešnému tréningu odo mňa všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a prajem vám veľa šachových úspechov. Dúfam, že nejakú sicilku niekedy zahráte z týchto, čo som ukázal, z týchto variantov, že si niečo zoberiete z toho a sa to proste aj si to rozšírite vedomosti o tom a budete si to aj doma analyzovať, aby ste o tom vedeli viac ako len to, čo som vám povedal v skratke tu. Ale tak dúfam, že to bolo pre vás prospešné a využiteľné v praxi. Tak to je odo mňa teda všetko a majte sa dobre. Dovidenia.